mám dve veci, ktorých sa dosť obávam a prvá je, že je 7 hodín a bude zlé svetlo a druhá je, že to svetlo je aj tak zlé. Čaute, vás vítam od dnešného videa a prišla som na to, že na mojom kanáli je posledný haul z Londýna, čo bolo v auguste. Preto som sa rozhodla natočiť jeden haul a tento haul je presnejšie z DMky. Odchádzam za chvíľu na dovolenku a potrebovala som si nakúpiť pár vecí. Mám to všetko takto v taške, je tam toho dosť veľa a podľa mňa môžeme ísť na to. Prvú vec, čo tu máme, je táto farba, je to Life Ultra Bright or Pastel. Je to teda šedá v otieni 098 Steel Silver. A určite sa pýtate, či to je pre mňa, takže áno, je to pre mňa. Je to vlastne kvôli tomu, že na dovolenku si väčšinou dávam farby, tieto sa vymývajú po 12 až 15 umytí. Druhá vec, čo tu je ústna voda. Lackout Active ústna voda dennej prevencii. Je to celkom dobrá voda, mám rada aj Listerín, ale toto je lepšie, pretože je to také akože nebolí to tak na tých jasnách a šetrí ich. Ostaneme pri zuboch a teda mám tu Sensodyne Repair and Protect Whitening. Je to zubná pasta, obyčajná, typical zubná pasta. A druhú vec, čo tu mám, je Listerine Cool Mild Mouthwash. Je to teda ústna voda taká malinká a tu si zoberiem teda na dovolenku. Je to podľa mňa praktické malé balenie. V DMke som taktiež objavila, teda moja mamina, nie ja, takéto balea 7-dňový wellness. Je to na pleť, sú to také ampulky, ktoré si vlastne dáte na pleť, vymiešajte si to buď s krémom a mamine to robilo naozaj veľmi dobre. Tak to idem skúsiť aj ja. Budem to teda skúšať na tej dovolenke. Taktiež na pleť tu mám na odmalovanie tieto balea veckovky, servitky. Sú to obyčajné na odmalovanie a čistiace, také tie mokré. Tieto používam, mám ich veľmi rada, je to malé balenie, praktické. Taktiež na odmalovanie som našla v DMke túto micellárnu vodu. Je to teda na odmalovanie očí a make-upu. Na dovolenke väčšinou sa moc nemalujem, ale niekedy, keď ideme von, tak áno. Ale na dovolenku sa mi takéto určite mini balenie zíde. Moja obľúbená značka na vlasy je Ossie a kúpila som si tento Miracle Moist Shampoo a taktiež k tomu aj kondicionér. Sú to malinké balenia 73 ml. Na vlasy som si taktiež kúpila Dry Shampoo. Je to tiež od Ossie Festival Fresh. Videla som ho o Get the Look a hovorila, že to je naozaj veľmi dobrý šampón. Tým, že som si kúpila 3 produkty od Ossie, som dostala takýto mini šampónik zdarma. Tým, že pri mori mám dosť väčšinou problém so suchými vlasami, že moje vlasy sú celkovo potom suché od mora, majú takúto štruktúru a sú také rozštiepené, tak si väčšinou dávam olej. Tentokrát som si kúpila obyčajný olej pre suché vlasy. Nikdy som nemala olej od Balei, ale moja sestra ich používa a je s nimi naozaj veľmi spokojná. Keď ste dlho na slnku a tak potrebujete taký hydratovať vašu pleť, tým, že sa mi minul posledne môj krém, tak som si tentokrát kúpila tento od Mixi. Nikdy som ho nemala. Je to pre normálnu a masnú pleť. Od Mixi mám veľmi rada tie čistiace gély, tak to aspoň tak dokopy dám, že bude mať krém a čistiaci gel z rovnakej značky. Mám tu taktiež aj krém na opalovanie, toto je Garnier Ultra Light Touch a taktiež tu mám Sundance. Je to vlastne sprej po opalovaní, ktorý si dáte, aby vaša koža nebola suchá, aby nebola poškodená a tieto dve veci sa určite k moru zídu. Nikdy som nepozerala v DMke také tie body spraye, pretože mám moje od Victoria's Secret, ktoré mám naozaj rada. No tentokrát som našla niečo úplne top. Je to vlastne trblietavý sprej, aký budete mať opálenú kožu, teda opálené telo, to podľa mňa bude vyzerať naozaj úžasne a je to úplne super. Ako ďalšiu vec tu mám masky na pleť. Na dovolenkách si rada dávam masky a tentokrát som si kúpila tieto 3. Jedna je teda na suchú pleť, pretože mám problém s tým, že mám na lícach to suchú pleť aj na nose. Potom druhá je regenerujúca maska, mlieko a med. A teda tretia je nejaká novinka, je to teda na pory a mám tu takúto čiernu, je to tá, čo sa tak sťahuje. A kúpila som si tento antiperspirant Invisible for Black and White. Mala som ho vždycky v spreji, ale tentokrát sa mi minul. A tým, že nechcem nejakú takú špeciálnu vôňu, ale je to naozaj len proti poteniu, tak som sa rozhodla si kúpiť tento v tej guličke. Ďalej tu mám takúto, myslela som, že to bude pena, ale je to gel, takže mám tu gel na holenie. Je to teda aloe vera a avokádo. Nikdy som to nemala. Čo vám k tomu poviem? Gel na holenie.
Taktiež na cestovanie som si kúpila tieto tampóniky, 30 kusov od Ebelinu, typické tampóniky, obyčajné. Nič vám k tomu asi viacej hovoriť nebudem, lebo to asi poznáte. Ja mám dosť taký problém, že na tých hoteloch nenávidím také tie malé šampóniky, teda mám ich rada, ale beriem si ich domov a nikdy ich nepoužívam tam. A preto som si tentokrát kúpila Balea, Limeta a Aloe Vera. Sú to dva malinké sprchové gély. Kúpujem si ich za každým, keď niekam cestujeme, asi už 6 rokov a u nich za 6 rokov vôbec nezmenili. Kupovala som si ich asi prvýkrát, keď sme išli niekam zo školy v 4. triede. Teraz som prváčka na strednej a stále ich majú. Stále som s nimi spokojná, stále sa to nezmenilo, stále to vonia takisto. A teda úplne poslednú vec, čo tu mám, je krém na cestovanie. Je to teda kamilkový krém, taktiež od Balei. Nájdete to pri tých stojanoch pri pokladni a pri lete mám vždy hrozne suché ruky. A preto krém potrebujem a tentokrát som si zvolila tento. No a teda toto bolo celé video. Bolo tu pár vecí, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Možno, že som vás aspoň takto linku inšpirovala. Ak áno, určite mi to hoďte like. Dole do komentárov dajte kritiku, už sa začína stmievať, asi to už vidíte. No a toto teda bolo naozaj celé video, my sa vidíme v ďalšieho videa a teda majte sa, ahoj!